Aktuality z Košíc dnes s Ankou Činčárovou. Viete, kto je Andrej Braxatoris? Aj takúto otázku sme vám dnes položili v uliciach Košíc. Pripomíname si totiž Svetový deň poézie. Ako opýtaní Košičania odpovedali, aj to sa dozviete v aktualitách televízie Košice dnes. Pekný večer. Okrem toho sa dozviete viac aj o týchto témach. Ľudí rozčúli loznam o povinnom jarnom upratovaní. Táňa Pauhofová excelovala v úlohe Anny Frankovej. Vodní polisti v domácom bazéne získali iba jeden bod. Tí starší si iste pamätajú povinné sobotnejšie brigády v práci, na ktoré upozorňoval oznam na úradnej nástenke. Väčšinou nechýbal nápis účasť dobrovoľná, no málo kto sa odvážil neprísť. Niečo podobné v posledných dňoch zažili obyvatelia bytoviek v mestskej časti Juh. Tí si na vchodoch svojich domov našli leták, ktorých pod hrozbou sankcií vyzýva na jarné upratovanie. Oznam oficiálne vyvesilo správcovské bytové družstvo 4 a argumentuje všeobecne záväzným nariadením mestskej časti Košice Juh. Mali by sa ho zúčastniť vlastníci bytov, a to formou brigády. V prvom rade by poslanci mali prijímať väzerenka, ktoré nie sú v rozpore so zákonom. Tá zásadná chyba, ten prvý krok, že väzerenka určujú niekomu, že má ísť niečo robiť, aj keď to nie je jeho vlastníctvo. Vo výzve sa píše, že ak sa obyvatelia jarného upratovania nezúčastnia, mestská časť Juh pristúpi k zákonným opatreniam. Tá však o tejto aktivite správcovského bytového družstva nevedela. Vlastníci bytov ani bytových priestorov nevlastnia ani chodníky, ani zeleň, ani časti okolo komunálneho odpadu. Čiže tých môžem poprosiť, prípadne požiadať, aby sa zúčastnili na skrášľovaní Košíc. Povinnosť poupratovať si okolo domu pochádza ešte z čias socializmu. Ľudia sa nebránia skrášľovať si svoje okolie, no nie takýmto direktívnym nariadením. Vlastník nemôže prenášať na tretiu osobu niečo bezplatne, aby urobil, pretože to je vlastne prikazovanie práce, ktorá nie je ohodnotená a ktorá vlastne je v rozpore so zákonom. V Ťahanovciach sa začalo s jarným upratovaním už 1. marca. Mestská časť Terasa sa každoročne zapája do Dňa dobrovoľníctva, vždy ale na dobrovoľnej báze ľudí. Jana Vargová, Matej Šulc a Dušan Bodnár, Televízia Košice dnes. Košickí hasiči mali opäť rušnú noc, kým minulý týždeň horelo pri US Steele, tentokrát ich zamestnal požiar v priemyselnom parku Kechnec. Z prevádzky firmy Getrakford Slovakia museli evakuovať takmer 300 zamestnancov. Požiar vo výrobnej hale bol zapríčinený s najväčšou pravdepodobnosťou technickou či technologickou poruchou na zariadení. Ako uviedol košický krajský hovorca hasičského a záchranného zboru Tomáš Berzetej, samotným požiarom bolo zasiahnuté odsávacie zariadenie plynov a pár z vypaľovacích pecí. Nad odsávaním sa pri požiari spustilo stabilné hasiace zariadenie a ešte pred príchodom hasičov v čane bol požiar lokalizovaný. Jednotka silné zadymenie v hale za pomoci zamestnancov odvetrala a zároveň vykonala kontrolu priestorov s pomocou termokamery. Predpokladaná výška škody je približne 100 000 eur. Prípadom sa zaoberá už aj polícia. Getrakford patrí k najväčším zamestnávateľom v priemyselnom parku Kechnec. Moderný výrobný závod je zameraný na výrobu motocyklových a automatických dvojspojkových prevodoviek do automobilov. Matej Šulc a Dušan Bodnár, Televízia Košice dnes. Ešte dodávame, že spoločnosť Getrakford Slovakia po požiari už výrobu obnovila. A poďme na inú tému. Povinnosť podať daňové priznanie k dani z príjmov máme už len do konca budúceho pracovného týždňa. Daňový úrad Košice preto vychádza Košičanom v ústrety. Daňové priznanie budete môcť podať aj na magistráte mesta v kancelárii prvého kontaktu. A to od 27. do 29. marca v čase od 8. hodiny do 14. a 30. a 31. marca od 8. až do 17. hodiny. Ďalšie informácie z mesta si už pozrite v krátkych správach.
Krajská prokuratúra v Košiciach podala obžalobu na Eleonóru Kabrheľovú, predtým Mojsejovú. Spolu s ňou ide za trestný čin neodvedenia dane pred súd ďalších 10 osôb. Stíhaní sú ako organizovaná skupina. V prípade dokázania viny hrozí kontroverznej podnikateľke najmenej 7 rokov väzenia. Pri príležitosti Svetového dňa vody budú pre organizované skupiny žiakov základných a stredných škôl v stredu a piatok otvorené brány vodárenských nádrží Starina a Bukovec na východe Slovenska. Nádrž Bukovec na toku rieky Ida slúži ako zásobáreň pitnej vody pre mesto Košice a okolie. Podujatie organizuje Slovenský vodohospodársky podnik v spolupráci s Východoslovenskou vodárenskou spoločnosťou. Mestská časť Juh v spolupráci s občianskym združením Únia vzájomnej pomoci ľudí a psov vyhlásila dobrovoľnícku akciu. Poďme si vypratať výbehy a skvalitníme podmienky pre výcvik psov. Zajtra od 15.30 do 6.00 večer môžu dobrovoľníci čistiť výbehy. Vypratávanie prebehne na troch miestach na Jantárovej, Ostravskej či vo výbehu na Južnej triede. Mestská časť zabezpečí potrebné náradie, jednorazové rukavice aj vrecúška na odpad. Dobrovoľnícka aktivita sa pre verejnosť uskutoční takto poprvýkrát. Touto akciou by organizátori chceli dostať do povedomia psíčkarov myšlienku, že verejné priestranstvo slúži širokej verejnosti, nielen ich miláčikom. Predstavenie Denník Anny Frankovej je vypredané až do mája. Mnohí využili možnosť zúčastniť sa predpremiéry, ktorá sa uskutočnila včera na malej scéne Štátneho divadla. S našou kamerou sa nám podarilo nahliadnúť do zákulisia. Pozrite sa spolu s nami, aká atmosféra tu panovala krátko po predstavení. Milý denník, som pokojná, nič z tej hysterie sa ma netýka. Už ma nezaujíma, či umriem alebo prežijem. Nemôžem sa vzoprieť dejinám. Nechávam to na ne a dúfam, že sa všetko dobre skončí. Tvoja? Anna Franková. V novom tanečnom predstavení Košického baletu, ktoré režiroval Ondrej Šot, sa objavila známa slovenská herečka. Prečo si režisér vybral do úlohy Anny Frankovej práve ju? Mne sa s ňou pracovala výborne, pretože je to jeden neuveriteľný, čestný, skromný, pracovitý a nesmierne talentovaný človek. Hviezda slovenského a českého filmu bola zo spolupráce s Košickým divadlom nadšená. Mala som možnosť pracovať s neuveriteľne konzistentným, krásnym súborom, plným profesionálov a šikovných, milých ľudí, ktorí ma medzi seba prijali. Táňa Pahoufová má rôznorodé portfólio postav. Na Ane obdivuje jej zrelosť a pozitívny pohľad na svet. Anna má veľa vrstiev a vlastne neexistuje ani jedna, ktorej by som nejakým spôsobom nerozumela alebo ktorú by som necítila, že by nerezonovala niekde so mnou. Mala neuveriteľný pozorovací talent, neuveriteľnú sebareflexiu a až nesmierne múdre a zrelé názory na svet. Herečka sa prvýkrát objavila v Košickom divadle i v tanečnom predstavení vôbec. Je to pre mňa zatiaľ veľmi zázračné a cítim toto predstavenie ako jedno z mojich najosobnejších. Mňa ako človeku jediná splňuje moju predstavu o Anne Frankovej. Vzhľadom tomu, že ja som človek známy v divadelných kruhoch, že som učil asi 30 rokov hercov pohyb. Ju som neučil. A takú talentovanú som nikdy nemal. Lídia Vargová, Televízia Košice dnes. Už o niekoľko minút sa na malej scéne Štátneho divadla začína slávnostná premiéra, na ktorú si už lístky síce nekúpite a úplne vypredané sú aj všetky aprílové a niektoré májové predstavenie. Lístky zoženiete na najbližšie predstavenie až 22. mája. No a pri kultúre ešte chvíľu ostaneme. Zarecitovali ste dnes svojim najbližším alebo kamarátom nejakú básničku? Mali by ste. Dnes je totiž Svetový deň poézie. Košičanov sme vyskúšali, koľko toho o slovenskej poézii vedia. Dnes máme Svetový deň poézie. Vybrali sme sa preto do ulic zistiť, či sa Košičania v poézii vyznajú. Doplňte báseň. Zleteli orly z Tatry tiahnu na Podolia. Ponad vysoké hory, ponad šíre polia. Ponad vysoké hory, ponad rovné polia. Čo? Alebo kto je Braxatoris? No to by mal byť, vlastne to je meno spisovateľa. Andrej Sladkovič. Čo je Hviezdoslavov Kubín? Tak to je súťaž v poézii a v próze. To je osoba. Alebo to je súťaž vlastne. Je celoslovenská recitačná súťaž. Vymyslíte rím na vetu, meste kráčam sem a tam. Už sa na električku ponáhľam. Meste kráčam sem a tam, dobrých ľudí pozerám.
meste kráčam sem a tam na dievčatá pozerám. Spolu s nami trochu oprášili vedomosti o slovenskej literatúre. No a my sa už poďme pozrieť na šport. Najvyššia vodnopolová súťaž mužov pokračovala zápasmi v skupine o prvé a štvrté miesto. Obe košické mužstvá mali výhodu domáceho prostredia, no v štyroch dueloch zaznamenali iba jediný bod. O jediný bod sa postarali hráči ŠK Hornec, ktorí remizovali s bratislavskou Slaviou UK 10-10. S Novákmi ale v priamom súboji o prvú priečku prehrali 10-13. Chyba bola v našich presilových hrách, útočných fázach a samozrejme premenené šanci. Mali sme ich tak ako včera a dneska sme ich mali kopec, aby som povedal, že keby premeníme aspoň polovicu z tých, čo sme nepremenili, tak jednoducho vyhráme obidva zápasy, no ale stalo sa, čo sa stalo a treba pracovať na tom ďalej. Hornec si napriek víťazstvu v poslednej štvrtine v pomere 3-2 zapísal prvú prehru v tejto sezóne. Na vedúce Nováky tak po víkende stráca jeden bod. Nás mrzí prehra dneska. Aj včera strata bolo z Bratislavy. Nič, musíme sa schopiť, ešte máme dva zápasy pred sebou a pokúsime sa zabojovať naspäť o to prvé miesto. Druhý košický celok Modrí draci nastúpil v zápase s bratislavskou Sláviou UK bez niekoľkých opôr. Tréner štvrtého mužstva skupiny tak pred zápasom so susedom z tabuľky veľké oči nemal. A problém je, keď nám vypadnú zo pár hráčov z akanej zostavy, ako je Pavlí Palašťák, Andrej Zareva a Ďuro Dili v podstate, tak ťažko nahradiť. Hej. Zoberiem potom kajto 16-ročných, ale ktorí samozrejme nemajú takú kvalitu, tak je preto ten zápas proti Novákom tak vyzeral a aj proti Bratislave uvidíme. Draci napokon prehrali so Sláviou UK vysoko 5-14, keď najlepším strelcom domácich bol Miroslav Mikloda s dvoma gólmi. Branislav Lacko a Dušan Bodnár, Televízia Košice Dnes. Okrem Svetového dňa poézie si dnes pripomíname aj Svetový deň zdravého spánku. Verím, že vy ste sa dnes vyspali do sýtosti, možno aj vďaka počasiu, ktoré každým dňom prináša viac slnka. Pri Jakabovom paláci bolo dnes dopoludne ešte pod mrakom, ale popoludní už bolo jasno. Teplota vystúpila na 15 stupňov a fúka len slabý vietor. Mráz už nehrozí ani v noci, bude do 4 stupňov. Očakávať však môžeme zrážky. Pršať by malo aj zajtra cez deň. Popoludní sa však dočkáme aj slnečných lúčov. Teploty budú príjemné jarné do 16 stupňov. Snehu už ubudlo aj v lyžiarskych strediskách. Pri Košiciach si už nezaližujete. Priaznivé snehové podmienky sú ešte stále na Štrbskom plese, v Tatranskej Lomnici, aj na Plejsoch. Aj zajtra sa v Televízii Košice Dnes budeme venovať aktuálnym témam. Určite ste postrehli správy o epidémii osýpok, ktorá v týchto dňoch vypukla u našich susedov v Maďarsku a Rakúsku. Náš redaktor Matej Šulca na túto tému porozpráva s podnikateľom, no hlavne rodičom Miroslavom Labašom. Okrem toho sa môžete tešiť aj na aktuálne informácie z nášho mesta, ktoré vám prinesieme o 18:45. Sledujte nás aj zajtra. Pekný večer a dovidenia.